Druhý koment na našom YouTube kanáli napísal AB_DY2LL. A každopádne komentár bol kozička, emoji, áno. Keď prezentujeme, je tam veľa vecí, ktoré si človek ani neuvedomuje a vyplňa tie medzery medzi myšlienkami rôznymi slovami, ako napríklad proste, alebo a ak s týmto máte problém, tak odporúčam Toastmasters, čo sú kluby, ktoré sú založené po celom svete. Je to krásne združenie dobrovoľníkov, ktorí tento klub založia a potom v danom meste sa stretávajú na pravidelnej báze a trénujú si rétoriku. V rámci Toastmasters sa dávajú vlastne spätné väzby a teda vy odprezentujete a potom tam je človek, ktorý je už v Toastmasters niekoľko rokov a dáva naozaj odborný feedback, čož je wow. Toastmasters ľudia, ktorí tam chodia pravidelne a dlhé roky, vám dajú takú spätnú väzbu, že budete z nej čerpať ešte niekoľko týždňov, ak nie mesiacov. Naozaj vedia to umenie toho rečníctva a dajú vám takú spätnú väzbu, ktorá naozaj vie úplne zmeniť váš život. Takže Toastmasters určite odporúčam všetkým, ktorí používajú proste vo svojich videách, ale hlavne tým, ktorí majú hlavne strach z prejavu. A my ako Helen Doron Žilina navštevujeme tieto Toastmasters stretnutia, lebo predsa len my prezentujeme pred deťmi, pred rodičmi, keď prídu na ukážkové hodiny. Ten prejav je veľmi dôležitý. Je dôležité to trénovať a dostávať na to spätnú väzbu. Čo sa mne páči na Helen Doron metodike je, že my pozývame dieťa, aby sa vyjadrilo v celých vetách po anglicky už od úplného malička. Neučíme len slovíčka, učíme celé frázy, vety, vyjadrenia alebo lyrics z pesničky a tie deti majú príležitosť od malička komunikovať po anglicky. A to, že my vytvoríme priestor, kde sa tie deti cítia bezpečne a cítia, že môžu povedať a môžu skúšať znova a znova a bude to prijaté, to je niečo, čo maximálne tomu dieťaťu pomôže na ceste rečníctva a vyjadrovania sa v angličtine. Takže ja som veľmi vďačná, že tým našim malým človečikom vytvárame to pozitívne prostredie, ktoré ich takýmto spôsobom potom formuje do budúcna, aby nemali strach niečo povedať po anglicky. Sami viete, aké to je niekedy nepríjemné komunikovať v cudzom jazyku pred niekým. Naše deti proste vedia krásne prepnúť a v tom jazyku komunikovať, ako keby to bol ich materinský jazyk. Takže ja sa veľmi teším, že vieme takto ovplyvňovať budúce generácie, aby boli sebavedomí a aby angličtina pre nich neznamenala strach a trému, ale radosť a ďalšie možnosti. Ďakujeme používateľovi AB_DY2LL za tento komentár. A je to sranda, že keď prezentujete niečo, veľa vecí si nevšimnete. Ja som si v tom videu určite nevšimla, že možno viackrát poviem proste, ale tá druhá strana si to všimne. Preto je tá spätná väzba veľmi dôležitá. Ďakujeme za komentár číslo 2.